Použite svoju vlastnú techniku, aby ste sa dostali do uvoľneného stavu vedomia. Teraz vyjadrite svoj zámer. Chcem použiť túto meditáciu ako nástroj na spoluvytvorenie spúšťača, ktorý začne proces prvého kontaktu s priateľskými galaktickými bytostiami a Boží zásah. Teraz k sebe privolajte fialový plameň z jeho primárneho zdroja a požiadajte ho, aby okolo vás vytvoril ochranný kruh, ktorý vás bude ochraňovať počas tejto meditácie a aj po jej ukončení. Požiadajte fialový plameň, aby pretransformoval všetko, čo nepomáha svetlu. Teraz si vizualizujte stĺp briliantovo-bieleho svetla.
predstavte si, ako toto svetlo vychádza z kozmického centrálneho slnka. A ako sa rozdeľuje do centrálnych slnk všetkých galaxií v tomto vesmíre. Teraz si vizualizujte toto svetlo, ako vstupuje cez naše galaktické centrálne slnko, ako prechádza cez našu galaxiu. A ako vstupuje do našej slnečnej sústavy a prechádza cez všetky bytosti svetla v našej slnečnej sústave. Predstavte si, ako toto svetlo prechádza cez všetky bytosti na povrchu našej planéty a tiež cez všetky bytosti pod povrchom našej planéty. Teraz prechádza cez vaše telo až do samotného stredu Zeme. Vyjadrite svoju vôľu a rozhodnutie pre prvý kontakt a Boží zásah vyslovením na hlas, ak je to možné, oboch týchto dekrétov 3 krát. Vyhlasujem a nariadujem fyzický prvý kontakt s benevolentnými galaktickými bytostiami teraz. Nariadujem Boží zásah teraz. Vyhlasujem a nariadujem fyzický prvý kontakt s benevolentnými galaktickými bytostiami teraz. Nariadujem Boží zásah teraz.
Vyhlasujem a nariadujem fyzický prvý kontakt s benevolentnými galaktickými bytosťami teraz. Nariaďujem Boží zásah teraz. Vizualizujte si benevolentné galaktické bytosti, ako na tieto dekréty odpovedajú a fyzicky kontaktujú vás a ďalších, ktorí tieto dekréty vykonali. Vizualizujte si zdroj, ako priamo zasahuje do situácie na Zemi a ako spúšťa intenzívnu liečiacu transformáciu ľudstva. Vizualizujte si svetlo, ako premieňa všetku zostávajúcu temnotu na Zemi.
Vizualizujte si svetlo, ako lieči všetky nerovnosti. Teraz si vizualizujte, ako toto briliantovo biele svetlo odstraňuje chudobu a ako prináša hojnosť celému ľudstvu. Vizualizujte si nový, veľký, kozmický cyklus veku vodnára, ktorý prináša čisté svetlo, lásku a šťastie všetkým bytostiam na Zemi. Víťazstvo svetla je už blízko.